Čauko, nový diel je pred nami. No tak čo to bude dnes? Traja Pokémoni z rodu Hisuian, Typhlosion, Samurott a Decidueye. Pomer od toho! Ako môžete vidieť, ja som si to tu takto krásne pripravil, nech nezdržujem. Poďme teda z tohto pravého boku. Hisuian, Decidueye, V-čkový. Krása, krása, krása. A čo tu máme za boostre? Máme tu 4 boostre. Astral Radiance, Brilliant Stars a Fusion Strike, môj obľúbený Fusion Strike. OK. Tak poďme sa pozrieť, čo nám dal do vienka tento Hisuian, či Decidueye, čo nám dal do vienka. Máme tu Dark Energy, Sheldon, Heavy Wall, Purugly, Skyter, Stuntler, Yanma, Hodhod, Kriketot, Oshawott, krásny reverse holo, no a posledná karta, Hisuian Arcanine. Dobre, prvý boostrik máme za sebou, poďme do ďalšieho. Máme čierny kód, výborne. Malo by niečo teda padnúť. Listová energia. Choy. Jan Mega. Gape Jaubok. Borgemite. Rufflet. Ponyta. Chatot. Bronzor. Radiant Heatran. OK. Môj prvý Radiant. Krása. Môže byť. Za tohto sa vôbec nebudem hanbiť, ani keď s ním pôjdem von. A máme Darkrai V-čkový, takže double hit. Krásny booster, toto bol naozaj krásny booster. Double hitik, jak vyšitý, dobre. Máme si to bokom. No a poďme ďalej, pokračujme. Má zaujímavú farbu. Ok, metalurgická energia, Vibrava, Cafemaster, Monferno, Riolu, Starly, Spiritomb, Purloin, Milseri, Magmortar, krásny reverse holo, pekne. No a last, tu máme Mukkanon holografického. Dobro. No a poďme na ten Fusion Strike s 220 kartičkami. Je to jeden z najväčších setov, teda je to najväčší set zo Sword and Shield z tejto série. Bojová energia, Frozmoth, Ninetales, Togedemaru, Gligar, Slugma, Skitty, Phalanx, ja som predbehol, Cheftel, Grimmsnarl reverse holo a posledná karta je tu V-čko Greedent. Dobre, ja som spokojný. Popadali pekné veci. Poďme teraz na Samurotta. Hisuian Samurott V-čkový. Ďalšia z týchto krásnych promokartičiek je vonku. No, máme tu úplne rovnaké boostre. Poďme po poradí, po jednom. Zaujímavo zabalené. Ej, kokso. Veľmi zaujímavo. Psychická energia. Yanmega. Silen. Krodinos. Drifloon. Psyduck. Togepi, krásny Togepi. Magnemite. Rolls, opäť Rolls, len reverse holo a posledná karta, Luxray V-čkový. Pekný artwork, vyzerá fakt dobre. OK, dáme bokom. Dobre, Astral Radiance, číslo 2, booster. Naozaj niektoré boostere sa tak ničia nádherne.
Á, máme tu Vestar kartu. Vestar kartička. Gape Jaubok Magneton. Spis, ja som kuri. Petilil. Nikit. Hippopotas. Zas preskakujem Cyndaquil, ale ten má tiež veľmi pekný artwork. To sa mi páči. No a Hisuian Quillfish. Reverse Holo Sudowoodo. A posledná karta je to Ursaluna. To som dokonca ani nevedel, že medvedí Ursaring má ešte tretiu evolúciu. To je pre mňa novinka. Ale medvedík sa mi páči, takže fajn, dobre. Brilliant Stars Booster. Počkať, počkať. Ty ma ešte nesleduješ? Ani like si mi nedal? Na čo tu vlastne som? Brilliant Stars Booster. Poďme doň ho. Listová energia. Sigilyph. Merny Sprite. Pachirisu. Magmar. Staryu. Burmy. Sauk. Cheruby. Torkoal Reverse Holo. A last tu máme Granbula Véčkového. Véčkový granbulíček. Ďalší hit. Dobre, nehádam sa. Véčko mám určite rád. Véčka mám rád. A Fusion Strike. Nezvyčajne Fusion Strike. Nezvyčajne. Blesková energia. Garbodor. Marshtomp. Eldegoss. Minun. Baltoy. Galarian Corzola. Quillfish. Vulpix, Reverse Holo Sigilyph a posledná karta je tu Landorus, holografický Landorus. Dobre, prekvapivo mi dal dva hity Fusion Strike. No, a je tu posledná stýniek. Hisuian, Tiflozion Véčkový. Poďme s ním bokom. No a posledné 4 boostre. Astral Radiance, ideme astralovať. Snad sa vyastralujem. Niekam do hôr. Ináč, dlho som nevidel tú galerii. Čo to je galerii? Aká galerii? Trainer galerii som dlho nevidel kartičku, tak teraz by som si ju poprial. Nejakú fajnovú. Mizdravus, Barbouch, Pavniard, Gardevoir, je to môj zle. Tak, perfektné. Zaprial som si ju a je tu Gardevoir. Trainer galerii. Krásna karta, výborne. No a last tu máme Mightyenu. Dobre, ale toto bolo veľmi pekné. Dal by som si trener gallery, boom, je to tam. Čo to znamená? Že si to musím hovoriť, čo chcem. Tak teraz chcem nejakú V-Star kartu, dobre? Daj mi V-Star kartu. Ohnivá energia, Piloswine, Choi, Yanmega, Kombi, Drifloon, Psyduck, Togepi, krásny artwork, Magnemite, Radiant Heatran, OK, opäť. Zas a znova mám tu druhého Radiant Heatrana. Dobre, pekne, pohodičke. A teraz tu máme Kleavora. Kleavor non-holografický. Poď na bok. No. Brilliant Stars. Kde je ten môj Charizard? Charizarda chceme. Čo okrem basetu jednej promokarty Charizarda som ešte Charizarda proste nevytiahol. Ja na neho nejako nemám extrémne nejak šťastie. Ale mám ešte voľajaké Brilliant Stars boostre, takže by sa mohlo podariť niečo chytiť. Luxio, Reverse Holo. A posledný je tu Motim. Motimiček.
Motýmiček, skoro ako motýliček. No poďme, Fusion Strike, do tretice všetko dobre? Bude aj tu aspoň holo? Alebo niečo iné? Ohnivá energia, Galarian Linun, Stuntler, Gliscor, Growlite, Stupor, Siglip, Toxel, Totodile, Trevenant, Reversalo, Alanz je tu Palossand. Krásny hradík z písku, Palossand. Rekapitulácia z dnešnej otváračky. Decidue V-čkový Hisuian. Toto sú tie tri promokartičky, Samurott a Typhlosion. Potom nám padol Radiant Heatran, Darkrai V-čkový, Grident V-čkový, Luxray V-čkový, V-čkový sme dneska Granbull, Landorus holografický, Gardevoil, Trainer Gallery a opäť Radiant Heatran. Takže sme na konci. Ďakujem ti veľmi pekne za to, že si si zliadol o moje video. Kľudne môžeš ísť aj na iné sociálne siete, kde pôsobím, a samozrejme máš tu aj staršie videá. A samozrejme, neváhaj mi dať like, daj mi odber a hlavne komentuj, to mám najradšej trošku si pokecať. Ďakujem teda a čauko.